Čaute. Bola som na nákupe rastlín, čo znamená iba jednu vec, že už som z nákupu doma, že si spravíme rastlinný haul. Takto nejak to vyzerá, keď máte za kamarátky rovnakých psychopatov ako ste vy. Čiže tieto rastliny nie sú všetky iba pre mňa. Ja to mám vlastne iba jednu rastlinu, takže idem vám ich postupne ukázať. Tu mám dve Monstery Adansony, hoci sama doma už jednu veľkú mám, tak tieto som kúpila jednu pre kamarátku a jednu do práce. Do práce som si vzala aj takýto menší kochlíček. Obe stáli €50 v zlave, už som tam proste nemohla nechať. A Monstery sú super práve do miestnosti, kde nemáte moc veľa svetla. Samozrejme, čím viacej svetla im dáte, tým viacej budú fenestrované a sú ideálna voľba aj do kancelárskych priestorov. No a tu nejaký pavúčik ide. Môžu sa šplhať po opore, alebo ich môžete mať krásne spustené dolu. Ja mám svoju v hydroponii. Máme na tomto stojane za mnou hore, úplne v rohu, kde nesvieti moc veľa slnka, a keď je tak asi 10 minút do dňa. Čiže aj napriek tomu takto krásne narastla a rastie ďalej. Možno taká zaujímavosť, o ktorej ste niektorí nevedeli, keď dáte šplhajúcim sa rastlinám alebo teda ťahavým oporu, tak budú mať o mnoho väčšie listy, samozrejme ale v kombinácii s dobrým a s dostatočným svetlom. Proste sa toho už nebudem chytať. Druhá rastlina, ktorá je tiež celkom obyčajná a tiež sa hodí do kancelárskych priestorov, je potos, alebo odborne epipremnum. Je to nenáročná rastlina, môže sa šplhať do výšky alebo ťahať, čiže ma môže vysieť krásne niekde z poličky. Nie som si istá, o aký druh ide, či je to Marble alebo Snow Queen, no ale to je v podstate jedno, pretože náruky majú všetky rovnaké, taktiež vydržia aj v polotini a ak máte okno v kúpeľni, je to výborná rastlina práve tam. K nej som zvolila takúto žltý kvetináč, trošku taká netradičná kombinácia, ale páči sa mi. Keď tak rozmýšľam, na začiatku som povedala, že jedna rastlina je pre mňa, ale vlastne tých rastlín pre mňa je viac, len jednu mám k sebe domov a vlastne zvyšné dve mám do práce. Obidve som vám už ukázala. Teraz idú na rad tie lepšie rastliny, dve Syngonia, ktoré ani jedno z nich nie je pre mňa. Toto je Syngonium Milk Confetti, toto je Syngonium Tricolor, Syngonium Red Spot Tricolor. Obidve sú krásne, toto už mám aj ja doma a toto nemám, ale ani nechcem, pretože Syngonia mi prídu, keď vyrastú ako taký šalát, ale akože proti gustu žiaden dišputát a sú to fakt, že krásne rastliny. Obidve vyžadujú viacej svetla, respektíve na väčšine webov sa dočítate, že prežijú aj pri nižšom osvetlení, čo je síce pravda, no nebudú také krásne vyfarbené. Vždy pri takýchto variegačných rastlinách, alebo teda takých farebnejších platí, že čím viac svetla im dáte, tým viac budú vyfarbené. Tak isto to je aj s panašovanými rastlinami. Tieto rastliny síce sú dobré aj do kancelárie, pretože sú fakt, že farebné, ale nie je to moc dobré, pretože hlavne vtedy, keď tam nie ste, môžu zvednúť, pretože Syngonia sú náročné na závlahu a to, že im chýba voda, prejavia zvednutými listami. Vôbec sa nečudujem, že ich tá kamarátka chcela, pretože sú fakt, že krásne. Konkrétne tento Milk Confetti má zelené listy, také bledučko zelené pastelové, má na nich ružové škvrny. A super je, že toto Syngonium vám dokáže hodiť aj celorúžový list, niečo ako je Syngonium Neon, čiže s tým je toto Syngonium aj také vzácnejšie. Toto Tricolor je brutálne svojim vyfarbením. Takisto má na sebe škvrny rúžové, ale vlastne listy nie sú také bledučko zelené ako pri tomto konfety. Čiže dostatok svetla a pravidelná zálievka. Ďalšia rastlina, ktorú vám chcem ukázať, je tento Philodendron Melanochrysum alebo Melanochrysum. Má krásne veľké zamatové listy, táto rastlina je tiež pre kamarátku. Je proste brutálny. Listy má väčšie ako moja dlaň. Tento Philodendron je vzácnejší, do kancelárie by som ho úplne že nedávala, pretože by bola škoda, ak by tam uhynul. Ja mám tiež svoj Philodendron Melanochrysum z Plantotéky, kde som ho kupovala ako jeden malý lístok. Mám ho umiestnený v svojom skleníku z Ikei, z ktorého skladania inak by už malo byť video, takže bežte si ho pozrieť. A ten Philodendron, ktorý mám ja, nie je úplne najšťastnejší. Ja som ho teda mala iba z jedného listka, ktorý potom uhynul, pretože mal strapky. Následne mi vyrastol druhý listok, tento, ktorý bol obrovský. Tak už som si myslela, že OK, je to super, že už má nádej. Potom mi hodil takýto list, ktorý omrzol takto pri okne, to je toto hnedé. A teraz v skleníku, odkedy ho mám, tak mi dal tento najnovší obrovský list, ktorý dúfam, že narastie, lebo neviem, že či si robí zo mňa srandu, ale už plánuje ostať takýto. Každopádne, ak by sa náhodou neujal, tak vždy mám kamarátku, ktorá má takýto Melanochrysum doma, čiže týmto si rezervujem jeden lístok. Philodendron je krásny, jeho ideálne stanovisko by malo byť polotieň, má rád pravidelnú zálievku. Môžete ho dať aj pri okno, no najmä v lete pozor na spálenie od slnka, pretože nemajú radi priame slnko. Vždy sa treba riadiť.
Vždy sa treba riadiť tým, aké sú jeho prirodzené podmienky. V tomto prípade je to tropický prales, čiže vysoká vlhkosť a žije pod korunami stromov. Jeho listy najviac vyniknú práve keď na ne zasvieti slnko, pretože sú zamatové a majú krásne až také ligotavé hnedobordové odlesky na slnku. No a posledná rastlina, s ktorou som čakala na odbalenie práve na toto video, je Ctetante luborsiana, potom vám to si napíšem. Ide teda o takúto veľkú rastlinu, ktorú som kúpila tiež v Zlave. Je to vlastne niečo ako kalatea, ale je to iný druh Ctetante, ale správajú sa rovnako ako kalatei alebo maranty, čiže svoje listy v noci zdvíhajú hore, ako by sa modlili a cez deň ich práve rozprestrú. Takže poďme si ju odbaliť. Wow. To vyfarbenie listov, proste ja z toho nemôžem, strašne krásne. Ale späť k téme. Táto rastlina taktiež nie je úplne ideálna do kancelárie, najmä počas tých dní, kedy tam nie ste, pretože je haklivá na vlhkosť. Má rada poloteň, nemá rada priame slnko. Na kalatei alebo na Ctetante je najlepšie zabudnúť, nechať ich žiť svoj život a oni vám povedia, keď budú nespokojné. Vtedy ich iba presunte a uvidíte, či sa schopia alebo nie, pretože proste kalateám a týmto druhom rastlinám sa u vás buď darí, alebo sa im u vás nedarí. Ja som s nimi nemala dobré skúsenosti, pretože práve tieto rastliny sú veľmi náchylné na škodcov, ale v poslednej dobe si veľmi vychádzame a ja si to strašne užívam kúpením ďalších a ďalších kalateí. Starostlivosť o ňu je v podstate jednoduchá, vyžaduje nepriame svetlo, kľudne ďalej od okna niekde v polotím, ale pravidelnú zálievku, milujú vlhkosť a tým, že nemajú dostatok vlhkosti, sa preukáže tým, že im budú schnúť končeky listov. Mne vzhľadovo pripomína najmä túto kalateu, nie s farbením, ale tým vzorom na listoch. Obe sú krásne vyfarbené, akurát, že táto je ružovo-žlto-zelená a táto je zeleno-zeleno-zelená. Kalatej odporúčam, kupujte si kalatej, majú krásne farby, ale opatrne, pretože aby ste na to iba nevyhadzovali peniaze, keď sa im u vás nedarí. Dajte mi vedieť, ktorá rastlina sa z týchto všetkých, čo som tu ukazovala, najviac páči vám a tiež mi dajte vedieť, či sa vašim kalatejám u vás darí. Takže to je za mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.